Pred niekoľkými mesiacmi som vám ukazovala reportáž ohľadne jedného podvodníka a Vládka, ktorý sa tváril, že je milionár, dokonca tvrdil, že je majiteľom Markízy a ozvalo sa viacero ľudí, ktorých mal podviesť. Aktuálne je voči nemu vedených 7 súdnych sporov z pokračujúceho trestného činu podvodu, ale aj týrania blízkej zverenej osoby. Ozvali ste sa mi ďalší ľudia, že Vládko vo svojej činnosti údajne má pokračovať a má okrádať ďalších ľudí. Toto je domček, kde býva. Aktuálne už nechodí na tom 100-tisícovom aute, ale na takomto. A skúšam mu volať, skladá mi telefón. Pán Vladimír, nejdete teda nám dať vyjadrenie k tým podvodom? Zvoníme mu. No. Pán milionár, keď nás vidí, ani z domu nevylezie. Každopádne dávajte si na pána Vladimíra pozor, aby vás už nepodviedol. A my sa budeme pýtať aj na polícii, aj na súdu, ako je možno, že takíto ľudia na Slovensku ďalej fungujú. Si to overovali, že tú televíziu v Rakúsku nevlastní. Som verejne, nie je nič iná osoba, dobre? Ale sa overovali, že nevlastníte tú televíziu. Ani to rádio nevlastníte. Tiež sme sa pýtali, že ani nekupujete televíziu Markíza. Sme si to overovali. Čo by na to? Dobre. Takýto človek si dovolil okradnúť mňa, ktorá nepracuje a ešte sa stará o takéhoto postihnuté dieťa. A ja som mu teda dala 2000 eur. Vy vybavujete tie nájomné byty? Nie. A prečo potom ľudia hovorili, že vám dali, ja neviem, že 100 tisíc? Vy 100 tisíce tým ľuďom dlžíte. Tam je žena, ktorá má postihnutého syna a ste jej vraj, že mali zobrať 2000 eur. Do konca roku 2010 sme mu vyplatili postupne 37 500. Sme sa stretli naozaj s viacerými ľuďmi, ktorí hovoria, že ste ich teda okradli. Aké je vaše vyjadrenie k tomu? Dali sme mu spolu 52 tisíc eur. Vy máte ale evidované, myslím, že ste bezdomovec v Starom meste a nie je vám ľúto tých ľudí, ktorých ste okradli? Je tam mladý pár, žena, ktorá má postihnutého syna. Čo robíte s tými peniazmi? Každopádne, ako vidíte, nežije si zle. Toto auto môže mať hodnotu 60 tisíc, dom minimálne 500 000. Kľud natáčam to, keď ťa zrazí. Dobre, teraz ste si volali... Polícia si vás zavolá sama, dobre? Ste si volali hriadku, pane. Dobre, 1080 eur a môžete obliť. Bez toho neodchádzate. Prosím? Pane, tieto pána 20 dní zaplatil faktúru za 1080 eur. Nebola tam žiadna dohoda. To sú z vašej strany. Nie, to sú z vašej strany jednostranne. Ako konateľ som vám to nedovolil. Nesúhlasil s tým. Nedával. Bol by som rád, keby sme sa vedeli na túto tému ešte stretnúť. Nedohodneme sa ináč. Už stačilo. Nesúdujem ani centimetr. Ja by som vás predsa len v rámci dobrých mravov chcel vyzvať k tomu, aby ste uhradili svoju podlžnosť. A ja som chcel vyzvať, aby ste ani ohovárali ani s vašim plstným pracateľom pánom Farkašom Hakom, ktorý si to ešte obsahuje. No to tlusté prasa, to ja neviem, že či máte, počúvajte, ja neviem, že či máte pán Vezák doma zrkadlo, ale ste trojnásobne väčší ako ja, to je jedna vec. Počúvajte, na rozdiel od vás, neokradám slobodné mamičky o peniaze. Vy ste jeden nehorázny, neskutočný podvodník, ktorý má dávno skončiť vo väzení. Okradli ste x firiem, x ľudí a ja sa vôbec čudujem, že ešte má...